Čiže volám sa Boris Hanuder, vedľa sedí Miroslav Lazor. Ahoj. No a opäť vás vítam pri ďalšom nejakom takom našom vstupe. Dneska to bude také menšie zhrnutie toho, čo sa dialo za poslednú dobu a čo vlastne nás čaká v najbližšej dobe zaujímavé. Tieto videoblogy by sme radi robiť v podstate možno aj trochu tak relatívne dosť často. Lebo v podstate sme z východného Slovenska obidvaja a tu nejak akože nie je veľmi tu čo robiť, tak sme si povedali, že ideme robiť aspoň reláciu a že vlastne každý týždeň tým pádom teoreticky si mohli niečo natáčať. Nemám kašľátko. Hej, a takže tak, na úvod by som povedal, že za poslednú dobu sa dialo asi to, že za prvé sme boli všetci chorí, dosť dlho, no a popri tom sa diali aj iné zaujímavé veci. No a jedna z nich je asi to, že sme trošku festivalovali, lebo v Prešove sa teraz u nás diali také trošku filmové záležitosti, to by som ukázal asi spoločne s Mírom. Filmový festival Pocity 2014. Kryjeme jeho hlavu. Takže tento festival sa u nás koná každoročne. Myslím, že to bol už 3. ročník a dúfam, že ich bude ešte veľmi veľa. Je to taký náš lokálny filmový festival, na ktorom sa premietajú také, povedzme, že kvalitnejšie filmy pre kvalitnejších divákov. No a tento filmový festival bol pre nás veľmi úsmevný, lebo spolu s Mírom a ďalšími ľuďmi, s ktorými natáčame teraz nejaké veci, sme tam proste sedeli celý čas, pozerali filmy a tak. Takže ja by som asi aj tebe predal slovo, že nám povieš niečo o Pocity 2014, že aké z toho máš dojmy a aké to bolo, no. Dobre. Dobre. Nejako, bolo to. Bol som aj minulý rok. Minulý rok som bol, na čo sme to boli? Nosferatu. Hej, a potom bol ešte Romanov film 24/7, čo bolo zaujímavé a ešte potom išiel taký veľmi zaujímavý film, taký veľmi uchylný český. A tento ročník myslím, že bol lepší oproti minulému, takže hej, mnohom sa to zlepšilo, myslím. Ako nebol som celý ten festival, lebo bol som od toho 11., 12., 9. a 10. Nevidel som comeback a Mira Rema, to mi ušlo, ale videl som toho dosť, musím povedať. A to, čo som videl, tak stálo za to a neviem, čo by som už ďalej k tomu povedal. Jo. No, mňa čo sa týka, tak ja som minulý rok bol veľmi spokojný s nemým filmom Nosferatu, čiže bol to nemý film v podstate o Drakulovi, z hľadiska autorských práv sa to ale volá Nosferatu, ktorý tento film je veľmi známy v rámci starých filmov. Čo na ňom bolo super, že išiel u nás v kine Skala vlastne aj so živou hudbou, čo sa tak bežne nevidí a bola to fakt šupa, plné kino, úplne proste ľudia tam prišli, takže bol som tam a musel som tam byť určite aj ja. A bol to super proste. Tohto roku podobným spôsobom bol urobený Janošík, ktorý mal tiež živú hudbu. Musím sa priznať, že ja osobne som ho nevidel, lebo som v danom čase riešil trochu iné veci, a to hlavne čaj, paralén a perinu a v podstate to, že musím vyzdravieť, aby som na ďalšie dni na festival vôbec mohol prísť. Takže ja som videl až ďalšie veci. No a pre mňa sa festival začal koncertom legendárnej jednočlennej kapely Apusus, ktorá bola pre mňa úplnou novinkou a kde som mal tú veľkú česť poznať Branislava Jobusa, ktorý sa pre nás stal veľkou inšpiráciou toto v Prešove a boli sme úplne unesení z jeho vlastne festivalu, ktorý sa volá ako? Čo, festival? Hej, to sa volá... O čom rozprávaš? Vrbovské vétry, myslím. No, hej. Hej, Vrbovské vétry. Je toto? A potom majú, tuším, kapelu Karpatské chrbáty, tuším. Hej, Karpatské chrbty a chrbáty. Myslím, že tak. A Karpatskí víťazi a potom je Abusus. To
to je sám on len. Lebo v tým Karpatských chrbtoch tam je s pánom bratom. S pánom bratom tam hrajú v podstate priemyselný folklór, čo nás veľmi zaujalo. Mňa to minulo toto. Ja som si vtedy povedal, že do kina nejdem, lebo som na to nemal náladu, ale môžem to teraz vytovať, lebo keďže tam bol obúz a už som začal o ňom vedel, už som ho videl aj vystupovať, takže potom som to oľutoval dosť skoro. To bol ten moment, keď som prišiel do kina a sám som nemal nejak veľmi náladu pozerať filmy a zrazu tam prišiel nejaký týpek a vo veľkej sále si sadol sám na stoličku a pravil, že vlastne akože on sa nebude nejak veľmi ani strapňovať, že dneska hudba sa aj tak hrá na playback a tak a že sa to robí všetko doma a proste, že on to rovno pustí z tabletu a sadol si tam na stoličku, no a proste začalo sa to. Bola to obrovská sranda proste, potom neskôr išiel ešte dokument o Vrbovských vetroch vlastne o tom festivale a bolo to super, takže mňa to úplne zresetovalo, všetky moje myšlienky, všetky moje pracovné nasadenia, všetko som to z hlavy vymazal a proste zrazu som tam bol len pre festival a potom sme pozerali na film Comeback od Mira Rema, ktorý bol v podstate natáčaný, mám tuším informáciu, že až 6 rokov. Bol to dokument, ktorý sa točil priamo vo väznici, vlastne o väzňoch, boli snímaní dokonca aj na slobode a je neuveriteľné proste, aké rôzne momenty tam dokázali zachytiť a akú veľmi kvalitnú kameru vlastne mali. Čo proste vážne, je to dokument, ale vyzerá to ako film proste. Človek nechápe, ako je možné, že takto v reálnom čase tam stíhali robiť takéto výtvarne zaujímavé zábery, takže Miro Remo, ktorého ja osobne vlastne obdivujem pre film Arsi Versi, tak comebackom určite nesklamal. No a samozrejme výbornú hudbu to malo vytvorenú vlastne Davidom Kollárom, takže bolo to super. No potom ďalší deň sme tam boli, čo sme tu v sobotu videli, pamätáš sa, čo to tam šlo? To bolo 11. sobotu. No hej. 11. bola Ida a skvelá komédia Kňazové deti. Mm-hmm. A bol tam aj Nick Cave, ale my sme na neho nešli, lebo sme sa rozhodli ísť na Kňazové deti práve vtedy. Hej, tak Kňazové deti. Super film, ktorý trošku prekonal moje očakávania, možno by som povedal. Je to chorvátsky film, ktorý zmenil v podstate môj názor na chorvátsku kinematografiu, lebo som zistil, že proste Chorváti vedia robiť skvelé veci. To bola úžasná komédia, proste bolo to perfektné, bolo to veľmi zábavné. Bol to príbeh o kňazovi, ktorý proste bol na nejakom tom ostrove v Chorvátsku a jednoducho riešil tam to, že sa tam rodí málo detí. A prišiel na to, že v podstate ako príčina toho celého, že je to, že vlastne dneska používajú ľudia vlastne ako kondómy. Čiže rozhodol sa, že sa spojí s jedným človekom z trafiky a že spoločne budú prepichovať a tým spôsobom vlastne spôsobia baby boom. Čo je v podstate, je to napísané, tak trošku by som povedal už aj v programe na ten festival a keď som videl ten námet, tak už vtedy som sa smial. Tak som všetkých donútil, že na to musíme ísť. Hej, aj plagát to mal perfektný. Hej. Na tom plagáte bol len kňaz odtiaľto a mal tam kondom a v druhej ruke špendlík, tuším. Hej, vyzerá to strašne úchylne a väčšina z nás tam nechcela proste ani ísť. Ako celý tam bol taký, tuším, banner veľký Pocity, a ktorý sa potom presunul z toho kina PKO do Skály. Skala do Dátka. Hej, divadlo Alexandra Duchtoviča. A tam boli tiež so pár takých plagátov, ktoré som pozeral, že vyzerajú divne, ale dobre. No aj jasné. To o koňoch a ľuďoch, to som ani nevidel, ale... Hej, tak plagát tam bol dosť taký pozorodný. Hej. No, potom tu Idu, čo sme spomínali, to je od jedného veľmi dobrého poľského režiséra, na ktorého by som si aj spomenul, kebyže som dneska trochu viac spal. Bol to film, ktorý sa nie hocikomu môže páčiť, ale podľa mňa to bolo úplne super. Bolo zaujímavé to tým, že bol to taký dosť minimalistický čierno-bielý film vlastne o mníške, ktorá predtým, než zloží vlastne sľub mníšsky, takže vlastne dostala ešte úlohu, že musí spoznať svoju tetu, jedinú vlastne žijúcu príbuznú, ktorá je vlastne ateistka, tvrdá komunistka ako.
Takže bolo to dosť zaujímavé. A samozrejme, nechcem ako nejako prezrazať, čo sa dialo v tom filme, ale kopec vecí o sebe sa dozvedela, ktoré zmenili názor jej vlastne na všetko. Bol to zaujímavý film, ktorý veľa vám toho nedal na podnose, bolo to také, že ste museli na veľa vecí prísť sami, ale proste ako bolo to tam všetko obsiahnuté. Dalo sa to domyslieť, dalo sa to tam nájsť, dalo sa to tam vidieť a chápať. A mňa asi úplne najviac zaujala kamera, pretože vyslovene každý záber v tom filme bol taký, že porušoval všetky pravidlá kompozície, čo si len človek povie. Vždycky to bolo urobené tak, že prečo je tam taký veľký priestor nad hlavou, jak to, že nevidím teraz to, čo tam teraz má byť vidno, že to je zakryté, je to mimo záber. Je zaujímavé, že v tom filme to proste fungovalo takto, bolo to super. Takže mňa to inšpirovalo dosť, ako čo sa týka kamery napríklad. Kamera bola dobrá. A čo sa týka tých dvoch postav, tak tam bol super kontrast medzi nimi. Jedna bola v podstate... Ono už aj zaujímavé bolo to, že... Neviem, či môžem povedať taký spoiler, čo jej sa stalo, že čo ona zistila o sebe. Ja by som to neriešil veľmi. Nech si to pozrú ľudia. No skrátka, ale bolo to zaujímavé. Už od začiatku celkovo aj vlastne tam bol ukázaný život v kláštore, kde tam žijú tie mníšky. A medzi nimi bol fakt ako taký kontrast, lebo jedna bola taká priam vášnivá osoba, vieš, že proste žila si tak, jak sa jej zachcelo, a druhá proste vyznávala tú vieru a... Ale nie to, ale striktne dodržiavala pravidla vlastne, hej. Nikdy nebola mimo kláštor, vlastne bola to jej prvá cesta vôbec mimo brány, akože, kláštora, čiže, hej, bol to obrovský rozdiel. No, ako páčil sa mi ten film určite. Atmosféra je tam dobrá, hoci je to trošku také, že je to pomalé, tempo, že to možno niekomu nevyhovuje, ale ešte čo by som bral, že plus je na tom filme to, jak spracovali dobu, že sú tam dobové auta, tie domy vyzerajú dobre a normálne po meste si tam ide a tam auta sú fakt akože z tej doby. Aj dokonca sú tam tie klasické dlaždené cesty. No, mačoce hlavy, tam sú všade a rozbité to tam je, mláky tam sú, vidno, že proste s kolesom tam občas... Také povojnové Poľsko, no. Hej. Čiže vyzerá to super. Hej. V nedeľu vlastne kamarát Michal Werner tam predstavil svoj film úplne nový, volá sa Ila, ktorý na ňom je zaujímavé, samozrejme okrem toho, že má veľmi dobrú kameru a proste vizuálne a atmosférou je zaujímavý. Je na ňom úplne super to, že on ho dokončil 3 hodiny predtým, než to premietal. Prišiel tam a proste povedal, že ja som to dokončil pred 3 hodinami a toto je vlastne akože hrubý strih. A zvuk v podstate je ešte úplne blbý, ale však ja vám to ukážem, no. Takže to bola to taká dosť alternatívna vec. Takže... Hej, Miša ja už poznám dosť dlhú dobu, čiže ja sledujem jeho prácu už dlhšie a dosť ako som fanúšik ako jeho tvorby, takže dúfam, že od neho bude ako v nejakej blízkej dobe môcť vidieť človek ako to čím viac. No. To dosť kvalitné to bolo. A hoci fakt, tam bolo trošku... Bol to fakt hrubý strih, ale to by som na tom až tak veľmi nehodnotil, ale to, že ten film aký bol, čo zanechal v človeku, to bolo dosť zaujímavé. Pre takých tých náročnejších divákov to je určite dobré. Určite by som počkal na tú nejakú poriadnu verziu, kde to... Ja si nemyslím, že dosť zaujímavé je aj na tom to, že tam dobre pracuje so zvukom. Určite aj. Ja si nemyslím, že ten film ako nebol hotový. Skôr, ja myslím, to som nepovedal. Ja myslím skôr, že Mišo tam chce dotiahnuť len veci skôr typu akože lepšie urobené zvuky v rámci ruchu, že by to viac pasovalo a že by tam občas nebol nejaký šum. Nevyslovene tam nebolo nič také, že by to bolo že zlé, že ten film bol proste hotový, hej, len proste chcel to proste ešte očistiť, čo sa týka ako nejakých vecí podľa mňa ako v rámci toho remesla. No a ďalší film, čo sme tam potom neskôr videli, čo nás tak zaujal, čo tam ešte bolo. No ja ešte spomeniem, že sme premietali tam aj filmy vlastne v rámci SZU Šedama, vlastne práce mojich žiakov.
a takisto aj moje práce s nimi. No a potom sme završili vlastne celý deň zabudli sme na socialistický zombie mord. Hej, ale ešte som chcel... Nemáš servitku? Servitky tu sú. Nechcel som ti skočiť do výkladu, ale... Si ich po mňa hodil. Kde to pristal? Ale nepotrebujem teraz. Tu mám. Ty vole. Pauzička. Aj to sa stalo v podcaste. Okay. Pokračujem. Pokračovať, hej. Čiže ďalší film, ktorý nás tam veľmi zaujal, neviem, či to bolo v sobotu alebo v nedeľu, socialistický zombie mord. To bolo, vidíš, to bolo ešte v sobotu. Ten film, to bolo niečo veľmi epické. Ono, asi tak, tuším, to robili 6 rokov. Bola to práca vlastne s nejakými študentmi vlastne na nejakej strednej škole. A bol to slovenský prvý taký pokus, dosť odvážny na zombie film, aký som vôbec ako videl. Neviem, či niekedy vôbec Slováci skúšali robiť naozaj film s tematikou zombie. Nestretol som sa s tým, ako s touto informáciou. Ale ten film bol... Ak to bola premiéra, tak to stalo za to. Ten film, to bola proste... Asi tak by som to povedal. Bolo to tak zlé, až to bolo dobré proste. Jednoducho, boli určite tam dobre zrobené efekty zombie a proste tie hektolitry krvi a všetky tieto veci. Rezanie do tiel, celkom by som ocenil, jedenie ľudí. Celkom by som aj ocenil to, že tam dosť sa snažili zachytiť tú dobu ako socializmus, no, že dosť to pasovalo a ja to tak trošku nechápem, prečo vlastne sa s tým až tak babrali. No ale na druhej strane mali hrozný scenár a dialógy boli tak strašne zlé. To je jedna vec, čo nevymysleli vôbec. A tak strašne neuveriteľné to bolo a tak sa to nedalo zožrať, že to bolo až brutálne zábavné a vlastne, ako sa hovorí, že Bčkové filmy, tak toto bolo minimálne F-ko. S tým, že v takom aj dobrom zmysle, že fakt ako to bola strašná zábava. Boli tam ženské v minisukniach, samozrejme s veľkými výstrihmi, celé odžabané od krvi, s motorovou pilkou, ktorú ešte, toto ináč musím povedať, že... To nebola motorová pilka, to bola elektrická pilka. Toto keď náhodou vidí niekto, to má s týmto filmom akože nejaké prsty v tom, že je vlastne autor alebo niečo. Toto ja by som chcel veľmi pochváliť ako ten nápad. Ja som sa strašne na tom akože zabával, že oni tam mali proti zombíkom elektrickú pilku s káblom a riešili to, že to treba zastrčiť do zastrčky, ako idú po chodbe. To bola strašná sila, akože proste. A úplne najlepšie na tom bolo, že vypadla elektrina a niekto povedal, vypadol prúd. A tá postava, ktorá mala pilu, dvihla ju a povedal, čo je s tým? Zhaslo svetlo, všetko, ale čo je s tým, jasné. No samozrejme, jedna z hlavných protagonistiek mala ocka vojaka, ktorý proste on všetko zariadí. Ide po teba, Hanka! Ten film, to bolo proste, to treba vidieť, ja k tomu nechcem ani nič povedať, to bolo dokonalo sama, bolo to legendárne, hej. Ako, ten film bol vážne zlý, ale bol zároveň aj dobrý, zábavný a obdivujem na tých tvorcov, že to dokázali dokopať do konca, lebo to je podľa mňa film, ktorý bežne, keby to chcel niekto realizovať, je to odsúdené na neúspech, že to proste sa to nikdy nedokončí. A ešte tu na Slovensku. Ako obdiv z mojej strany veľký. No a potom v nedeľu, v nedeľu sme spomenuli, áno, končil vlastne tento deň Vesmírnou Odiseou, ktorá vlastne premiéra to bola premiéra, povedzme, prvé videnie tohto filmu. Ja som zase si myslel, že tam začiatok si pozriem a že potom pôjdem s Ľubošom vlastne písať scenár s kamošom, no. A nakoniec som tam ostal sedieť v kine až do konca filmu a som tak na to pozeral, že wow, proste neodolal som tomu, no proste vidieť Vesmírnu Odiseu v kine to je niečo, čo treba zažiť, takže bolo to super. Extrémne dlhý film, vyslovene žáner by sa dal zaradiť v dnešnej dobe, že to je proste stelesnenie nudy. Proste to je... Psychedelické nudy. Psychedelická nuda, nekonečné science fiction. Ale je to proste tak brutálne dobrá atmosféra, tie efekty tam ešte v tej dobe, v ktorej to vzniklo, je to tak dobré, že to je proste super. Takže asi toľko. Tak sa tebe páčilo. Je to dobré, že je to super. Hej, Vesmírna Odisea bola zaujímavé, bol to
Mne sa veľmi páčilo na tom, že som to práve videl v kine, to, že ja som z toho mal už taký pocit, ako keby som bol omámený. Ako keby ma to proste vtiahlo úplne, už keď začali tie halucinácie, no neviem, čo to presne konkrétne malo znamenať, ale to asi nikto. Ale už vtedy som bol taký, že som bol v takom zvláštnom stave v hlave, divné rozpoloženie mysle, ale fakt je to kvalitné. Hlavne sa mi veľmi páčilo spracovanie, keďže ja pozerám na dizajn a na takéto veci. Páčili sa mi tie vesmírne lode a vesmírna stanica, ako myslím, že tak by to v budúcnosti mohlo vyzerať. A mali to fakt vymakané efekty, tak celkovo na tú dobu, že to vzniklo ešte pred týmto filmom, tak to... Presnejšie povedané, film Vesmírna Odysea vznikla ešte predtým, než ľudia vôbec boli na mesiaci. Čo je pre mňa absolútne neuveriteľné. Je to neuveriteľná vec. Vlastne ten film dodnes inšpiruje tvorcov science fiction, ako je to taký vzor pre nich, takže všetky filmy a literárne diela nie sú nejaké stopy Vesmírnej Odysei. No, takže tak. Ale nebolo to prvé sci-fi, ne? To boli tam ešte predtým. Moje priedušky ešte trošku robia stále nejaké svoje činnosti, takže sa ospravedlňujem, ak to bude veľmi rušiť zvuk. A bolo to nie prvé sci-fi, ako čo sa týka filmu, ale prvé, ktoré takto realisticky poňalo vlastne nejakú tú vesmírnu výpravu a takto. Tam boli veci ako bezvahový stav a takéto veci, ktoré dodnes vyzerajú uveriteľné, takže je to cool. Dobre, čo máme ďalej vlastne tam? Jazz. Čiže okrem toho, že sme v podstate akože v poslednej dobe chodili po filmových festivaloch, boli chorí a tak sme sa šulichali trošku hore dole. Ja som ešte zaoberal som sa ešte jednou vecou. U nás v Prešove sa deje vlastne taký festivalík Jazz Prešov, takže ja som vlastne sa bol na to pozrieť a vypočuť si tento jazzový festival, ktorý každoročne u nás sa organizuje. Ja osobne som tak trošku by som povedal v tejto oblasti ešte nový v jazzovej hudbe, ale nejak to na mňa posledné asi 4 roky už dosť pôsobí, takže pre tých, ktorí by na to chceli to vyskúšať, určite odporúčam jazzovú hudbu, si prísť vypočuť. Stojí to za to. Pre mňa osobne je to zaujímavé aj tým, že vždycky tam organizátor vie vybaviť nejakých ľudí proste zo zahraničia, z Ameriky, z Poľska, proste z rôznych krajín. Sú to vážne ako také dosť známe a dôležité mená, tieto osobnosti v jazze, čo u nás vlastne v Prešove, v mojom rodnom meste, prídu nám tu zahrať, takže je to pre mňa zaujímavé vždycky. No a v rámci hudby jazzovej, pre mňa je to asi, tak by som povedal, je to žáner, ktorý, ja keď tam prídem na ten festival, sadnem si a tam môžem sedieť proste akokoľvek dlho, len príjmam proste tú hudbu, tú atmosféru tých ľudí, čo tam sedia. A je to proste niečo iné, než taký koncept, taký bežný proste ako rock, alebo takéto nejaké veci dnes populárne. Mne sa tam páči to, že tam je trochu taká iná atmosféra a veľmi mi to podporuje myslenie, čiže ako z toho hľadiska pre mňa je to dosť dôležité. Asi by som tak uzavrel svoju veľmi vyčerpávajúcu výpoveď z jazzových dní a jazzových festivalov v Prešove. Čo tam máme ďalej? Máme tam ďalej našu hru. Áno, čiže okrem toho, že sme boli chorí a že sme robili také veci, tak tam máme hru. Možno niekto z vás už zaregistroval, že máme na web stránke trošku informácie, že v tejto dobe vlastne my dvaja riešime počítačovú hru. Už v podstate by sme to mohli aj potvrdiť, že áno, robí sa niečo, čo skoro už budú vonku aj snad nejaké bližšie informácie o tom, čo to je. Je to v podstate hra z prostredia vesmírneho programu, toľko by sme mohli určite povedať. Čiže vám poviem asi tak, že my s Mírom tu riešime v podstate 3 mesiace nič iné,
Len to, že proste moje priedušky sú zlé a okrem toho to, že ako vlastne to tam v nás sa chodí, no. Sa napí vody. To nepomôže. To je o prieduškách. Dobre, ja to asi zopakujem. Čiže proste riešime s Mírom vlastne veci, čo sa týkajú vesmírneho programu do detailu, všetko z dejín, všetko zo súčasnosti. A v tejto hre myslím, čo teraz robíme, že to bude aj dosť vidno, takže tak by som asi k tomu povedal. Riešime 3D grafiku. Jasne. Ja vlastne som si povedal, že by som chcel začať písať, ale stále si otvorím Blender a potom už to nejde. No, spúšťajú sa 3D softvery na miesto Wordu. Hej. A tak to potom chodí. Takže v rámci tejto hry pre nás dvoch je to taká hlavná priorita, by som povedal. Je to náš hlavný projekt momentálne. A vlastne v súčasnosti, teraz v čase nahrávania tohto podcastu, je to asi vec, na ktorej budeme robiť intenzívne najviac. Takže momentálne máme takmer už za sebou všetky tie preprodukčné prípravy, ešte tam dokončujeme posledné veci, ktoré nám tam chýbali a už pomaličky ideme tú hru aj vyrábať. Takže tak. No, chvíľku to ešte potrvá, ale napredujeme. Musím povedať, že som spokojný, ako sa nám darí, zatiaľ. No, ja myslím, že sa darí. Ako, je to také, že je na to veľa práce a robíme tam v podstate všetky veci len my dvaja. Sú ľudia, ktorí robia aj sami hry. Dobre, potom je tam ďalší bod, ja to tak z ďalky čítam, a to je film Monstrum. Je to síce ešte len pracovný názov, niekde to môžete nájsť uvedené aj pod názvom Unik. Tento film v podstate vznikol spoluprácou mňa s Ľubošom Oravcom. Je to projekt, ktorý v podstate vznikal niekedy, ja neviem, či si to pamätám presne, ale tuším, to bolo začiatkom tohto roku. My sme tak sedeli a sme vymýšľali ako scenár a námet. Ľuboš to potom napísal, potom spoločne sme to nejak prepisovali. No a v dnešnej dobe v podstate už máme natočenú, ja by som povedal, viac než polovicu, asi nejakých 60%, asi aj viac to bude už tohto filmu. A je to projekt, ktorý sme mu venovali teraz ako dosť veľa času. Takže tento krátky film, asi to odhadujem na takú polhodinkovú záležitosť. Tak na tomto sa... To je predčasné o tom. Hej, na tomto sa teraz ako bláznime. Miro nám tam robí zvuk, čo je veľmi dôležité v tomto filme. O tom by vám mohol viac povedať. Si robíš srandu, že je to dôležité. No, jasne, že je to dôležité. O tom by ho viac mohol povedať on neskôr. Hej, taký trochu interný humor, ospravedlňujem sa. No a proste tak, jedná sa o žánrovo horor zmiešaný s thrillerom, takže dúfam, že sa nám to bude pozdávať. A je to film, ktorý výnimočne, keďže sa jedná o našu produkciu, bude ho dosť skoro možno vidno. Nejak na konci decembra, ja rátam asi aj. Takže... Musel som to vypustiť. Ak si pod pojmom horor predstavujete ten klasický krvák, že proste niekto príde a bude kričať a bude tam lietať hektolitre krvi všade možne. Ženy v minisukniach s elektrickou pilkou. Tak to si predstavujete zle. Veľmi, veľmi zle. Áno. Že to povedal dosť hlasno. No proste nebudú zombie v našom filme, no bohužiaľ. Hoci už Miro vymyslel námed aj na zombie film, ale to... O tom ešte sa dozviete. To je skôr také, že nám to nedalo, no. To je skôr keď proste ideme na filmový festival, tak to my chceme všetky filmy pretočiť, no. Takže tak. Dobre. Takže, a hlavne si ich pozrieť. Takže ja by som to asi tak uzavrel, možno, že z našej súčasnosti pre nás sú dôležité momentálne filmy, teda film Monstrum, na ktorom makáme teraz intenzívne, a potom je tam samozrejme tá naša hra. Takže tak. Čo máme ďalej tam? Aliena. Alien. Dobre, ja ešte by som pozrel na kameru, že či to nahráva. Máme novú kameru. To bolo pekné, že my tu takí dva blbci sedíme a... Máme novú kameru, takže ja ju tak trošku ešte akože preverujem. Dobre, čiže Alien, ďalšia vec.
Novinky, na ktoré sa je možné tešiť. Vyšla hra Alien Isolation, čo je dlho očakávaná záležitosť tohto roku. Možno, že to bude aj hra roku, uvidíme. Alien, no do konca roka ešte dosť dlho. Ktorý môžete sa o ňom dočítať aj v najnovšom čísle časopisu Level. Tak taká menšia propagácia. Určite odporúčame sa pozrieť na tento trochu poničený časopis. Alien Isolation to bola dosť taká, by som povedal, veľká fama, ktorá sa rozoberala určite tí, ktorí sledujú ako herné vývojárstvo a svet hier, tak to museli zachytiť. Je to pecka proste. Toto je vážne jedna veľmi podarená hororová hra. No ne, to nemôžeš povedať, lebo si ešte nehral. O ktorej vám povie viac Miro, lebo z toho videl viac než ja. Som videl nejaké videá, ale nie, fakt ako nerad by som sa o tom vyjadroval, lebo dneska niečo človek povie a potom tu začne každý prekrúcať, že je to. Jasné. Sice nás pozerá len nejakých 200 divákov a nemajú aj tak šajnu, o čom tu hovoríme, takže to je... si tak. Miro podceňuje našich divákov. Každopádne, ja by som k tomu povedal asi toľko, že zatiaľ som nemal tú česť ešte si to kúpiť, lebo vyzerá to tak, že mám určité novinky v rámci zamestnania, ako som kedysi spomínal v 0. epizóde nášho podcastu, že mám trochu viac času na venovanie sa našim veciam, tak teraz mám takmer už úplne všetok čas na venovanie sa našim veciam. Čo sa finančne odzrkadľuje tak trochu nepriaznivé voči mojej osobe, takže Alien Isolation si šetrím asi ako jediný darček na svoje Vianoce. Takže asi tak. Ale teším sa, lebo ak by ste náhodou pozerali podcast a mali by ste nás veľmi radi, tak nám kúpte na Vianoce Alien Isolation. A ja mám dokonca doma Xbox 360, takže uvítam. Ja potrebujem Steam verziu, takže na mňa myslíte, prosím vás, na PC. Dobre. Takže toľko asi tak. Dúfam, že mi tam ten Xbox zostane, že teraz mi ho pôjdu ukradnúť, nejak skončíme toto. Dáme to na net? Zaváž brachovi, či to je tam, no tak povede. No, každopádne Alien Isolation, ja by som k tomu toľko povedal asi, že čo sa mne páči na tej hre. Videl som dosť veľa gameplayov, recenzií a rozprával som sa s ľuďmi, ktorí sledujú túto hru a tento titul rovnako ako ja a ktorí už mali možnosť to aj zahrať si. Páči sa mi na tom jedna vec a to je to, že je tam realisticky urobené prostredie, ako ho môžete poznať z filmu originál vlastne Alien 1979 režia Ridley Scott, ktorý práve nezvykne bývať používaný, nie je používaný často vlastne na hry. Väčšinou tam robia tú prerábku vlastne od Jamesa Camerona Aliens. No a mne sa páči na tom prvom filme oveľa viac, že to je viac horor než akčný film. Je tam jeden votrelec, nemajú tam ľudia žiadne zbrane, proste sú tam uväznení vo vesmírnej lodi Nostromo, nevedia z nej utiecť a je to oveľa viac nepríjemná atmosféra. V rámci tejto hry je tam práve toto zachytené. Akože tam je tá vesmírna stanica Sevastopol. Hej, je tam iná vesmírna stanica s tým, že je zaujímavé, že to sedí práve samozrejme s loďou Nostromo a s týmito vecami. A je tam takisto jeden alien, ktorý ale má dobre vypracovanú umelú inteligenciu a je to vážne akože niečo, čo sa bojíte v tej hre. Môže to byť za každým rohom, sleduje vás to, počúva to zvuk a snaží sa vás to proste nájsť a zabiť. Viem, že tam sú potom nejakí droidi, tak to už býva vlastne v tomto vo svete vlastne filmu Alien. Ale každopádne je tam proste tá hrozba toho monštra, ktoré vás doháňa k šialenstvu v tme. Takže je to určite veľmi zaujímavé. Je to dosť netradičný horor vlastne ako v rámci videohry. Takže určite kto sa zaujíma o tieto veci, tak by sa mal na túto hru pozrieť alebo si pozrieť aspoň nejaké gameplaye na YouTube. Hoci zároveň by som chcel povedať jednu vec, že ak uvidíte niekoho ako to hrá, je to niečo celkom iné, ako keď to hráte sami. Dosť to musí vplyvať na vašu psychiku. Hej, mnohí tí let's playári hovorili, že vraj to nie je dobrá hra na let's play. Proste. Je tam problém s tým, že vy v tej hre veľmi často sa skrývate 10 minút pod jedným stolom napríklad. Alebo v nejakej šachte. No a ten človek, ktorý to sleduje na YouTube, on nechápe prečo. Ale vy veľmi dobre viete, že vy by ste veľmi radi tam aj vyliezli, ale sa bojíte. Takže
Ja som veľmi zvedavý, aké to bude, keď si to zahrám osobne. Takže ja by som asi to Aliena aj uzavrel. Na dnes to stačí. Level určite odporúčam pozrieť a ja sám som zvedavý, že čo to so mnou zrobí táto hra. No a takisto som zvedavý, na čo prídem, že čo sa mi tam nepáči napríklad na tom. Čo tam máme ďalej? Ďalej je to film od Christophera Nolana. Tuším, že som to povedal dobre. Jo, a to je Interstellar. Veľmi rád by som vám ukázať plagát, ale zistil som, že v našom miestnom kíne nemajú žiadne letáky, takže vám ukážeme obrázok teraz. No a k tomu filmu asi toľko. Keďže je to Christopher Nolan, tak my sa veľmi tešíme samozrejme, že čo to na nás opäť nachystá, lebo určite môžete registrovať jeho filmy ako je Inception alebo Dark Knight Rises proste. Dokonca vlastne mal prsty aj v Man of Steel, kde vlastne režiu mal Zack Snyder, ale on bol myslím ako producent. Tam obšmietal. Hej, trošku sa tam tak obšmietal, hej no. A Interstellar je science fiction, čo je vlastne ako žáner, ktorý... Keď sa tak vezme, on ešte ani neskúšal science fiction. Ne? Ja mám pocit, ako Batman je trošku líznutý tačím takým, že sú tam také technológie moderné. Ale Interstellar, ako už hovorí názov, vlastne hovorí proste je to príbeh o nejakom tom cestovaní v medzihviezdnom priestore. Čiže jedná sa tam o dosť pokročilé témy science fiction. Vesmír. Takže tam bude astrofyzika proste jak vyšitá a som zvedavý, že o čom to teda bude naozaj. Zatiaľ sme videli s Mírom, práve dneska sme si pozreli jeden super dokument zo zákulisia filmu, kde riešili to, že ako urobiť čiernu dieru, aby vyzerala realisticky, ako to vlastne vo vesmíre naozaj je s nimi. Lebo sme zistili, že vo filmoch väčšinou si to len vymýšľajú. Tak oni si tam zavolali vlastne jedného fakt z odborníkov na tú problematiku čiernych dier a riešili s ním rôzne ako výpočty, vedecké výskumy, že čo vlastne by robilo svetlo, keby svietilo vlastne poza čiernu dieru vzhľadom na kameru. A zistili z tých štúdií nejaké nové vedomosti, ktoré vlastne sú aj nový objav. Ako veda, čo sa tak, ako keď som sa začal zaujímať teraz o vedu a tak. Ale sa zaujíma o vedu, o vesmír a takýchto vecí už dosť dlho. Však to vidíte, ne? Ale už od detstva. Ja chcel povedať, že ono teraz v poslednej dobe sa aj robia vo vede také kadejaké simulácie, takže tam to bolo len v podstate, tam si ruka bola v rukave v tom, že sa stretol vedec s štúdiom, ktoré malo výpočtovú techniku, ktorú dokázali využiť na to, aby na niečo prišli. Takže... Každopádne, ja by som v rámci filmu... zaujímavá spolupráca. No ako hej, som rád, že film vie aj niečo priniesť ako pre vedu. No, užitočné hlavne. No hej, dobre, teraz sa dosť dehonestoval film, ale to nevadí. Film je veľmi užitočný. Je to dobre. Kultúra. Každopádne, ja v rámci filmu sa teším na to, že ako to tam vlastne bude vyzerať v rámci tých čiernych dier a všetkých tých science fiction vecí, lebo vlastne môžeme očakávať nejaký trošku taký netradičný, nový, asi pravdepodobne aj viac realistický vizuál. No a o čom to je, vám povedať nevieme, ale malo by to byť už začiatkom novembra, myslím, že asi 6. Teraz by to malo byť? No, hej. To bude zaujímavé, ale ja sa teším skôr na Hobbita. Tedy ide kedy? To ide v decembri, nie? Takže ďalšia vec, ktorú nemáme síce na zozname, nemáme tam. Určite tešíme sa aj na Hobbita. To bolo dosť nemúdre to tam nedať. Na Hobbita sa teší určite veľa ľudí a určite veľa ľudí si trhá vlasy, že čo za blbosti tam zase ten Peter Jackson urobil. No, tak my sme zvedaví tiež, čo to tam vyparatilo. A dvojka bola dobrá. Mne osobne sa celá táto ako trilógia pozdáva Hobbit, ako ja viem, že to knihe nie. Ja viem, že síce to nie je verné ako knihe veľmi, ale je to ako v rámci toho, že je to film, to funguje a je to zabáva, no, takže ja to mám rád. Ináč aj v tom leveli je, tuším, nejaký článok o hrách z prostredia Pána prsteňov a je tam vlastne tá nová hra, ktorú každý veľmi chváli, Shadow of Mordor, alebo tak to bolo.
A je tam aj plagát k nej dokonca. No ja to skúsim asi aj tak nejak akože ukázať, hoci v tomto ligotavom Ešte som nemal tú čest, musím povedať, ale určite som si to chcel vyskúšať, lebo naozaj sú na to len pozitívne ohlasy na túto hru. Takže, a na druhej strane Wasteland. Neviem, či to je vôbec vidno, ale na druhej strane Wasteland. To si potom pozrieme na počítači, čo vlastne, ja som taktiež tak trošku sám zvedavý, že čo to vlastne ako tie hry ako sú, lebo zatiaľ som ich veľmi nemal možnosť vidieť. No, ale o tom pokecáme inokedy. Ako som vravel, my sme teraz dosť filmovali a boli chorí a chodili po festivaloch, takže mám trošku medzeru ako týchto nových titulov, že ešte som ich ako nemal možnosť vidieť. Ono tu vychádza kopec tých vecí, to sa nedá. Ani filmy, na ktoré nemám pozrieť, ktoré som mal vidieť, ako keď už len vôbec mám taký kontakt s filmom, aby som si to mal pozrieť. Ľudia, čo ani nedotočia filmy, tak majú tie filmy pozrieť a ja nemám pozrieť. Ja som si trošku tak odčinil svoj hriech a pozrel som si Mlčanie jahniat asi pred 3 týždňami alebo 2. Takže som videl. Musím sa tak vyspovedať pred vami. Taká filmová spoveď. Videl som Mlčanie jahniat až teraz nedávno. Ty vole. Ospravedlňujem sa. To je kruté. Ja viem, je to strašné. Synu, bude ti odpustené. Ďakujem. Dobre. 3-krát do čana. Takže napíšte si vy vaše zoznamy filmov, ktoré by ste už dávno mali vidieť a pozrite si to, lebo druhý to budú dosť riešiť. No. Ja by som fakt ako povedal aký film, ale to by ma zabili spoza tej kamery. Hej. Ja si robím samozrejme srandu, podľa mňa sa to zbytočne dramatizuje, tých filmov je strašne veľa a neviem, možno vidieť všetky. Ale je fajn ako si tie staré obzvlášť legendy pozrieť, lebo obzvlášť v rámci ľudí, ktorí chcú tvoriť filmy, je to niečo, že prinesím to nový pohľad na vás. Hlavne kultové filmy si treba pozrieť. Ja myslím, že ty keď si videl Vesmírnu Odyseu teraz, tak asi to malo tiež dosť dopad na teba trošku, ne? No akože, ja som sci-fi bral ako taký ten žáner, ktorý je presný koridor a ako má určite, samozrejme sci-fi akože má dosť veľkú voľnosť v tvorbe a tak, ale keď som videl Vesmírnu Odyseu, to bolo úplne ináč poňaté z sci-fi. To sa mi na to páčilo, že to niečo nové mi to prinieslo do toho, hoci je to neuveriteľne starý film z 60. rokov. No hej, čo, wow. Takže asi toľko o sci-fi. No, čo nám tam ostalo ešte? Sci-fi podcast. Asi toľko o sci-fi a sci-fi podcast. Sci-fi podcast, také úžasné premostnenie. Áno, máme natočené 3 epizódy, úžasné 4,5 hodiny materiálu. Alebo takto poviem presne, čistého času daného stretnutia jedného. Dúfam, že sa Gabo bude pozerať na toto. Čiže ja to mám za úlohu teraz všetko prestíhať tak, aby z toho vznikli len 3 epizódy, čo už aj to je dosť akože že vrchol z tohoto zrobiť. Wow, no proste je to strašne dlhé a takto, môžete sa tešiť na to už niekedy teraz v tejto dobe. Nejak som si s tým nelámal hlavu cez leto a samozrejme točili sme teraz film Monštrum. Ale máme to pre vás nachystané, takže už onedlho to pustíme von. Zatiaľ sa musíte uspokojiť s týmto aspoň krátkym vstupom, ktorý sme urobili. Následne vás potom zahltíme tými epizódami 3 zo sveta science fiction, nejaký taký úvod to vlastne je do tohto sveta. A potom len úvod. Viete, ako to chodí, keď otvoríte nejakú odbornú knihu a tá celá kniha tak hruba sa volá, že úvod do nejakej problematiky, tak vyzerá presne náš podcast. A potom to vyzerá tak, že ste o 3:00 ešte točíte podcast? Už ste mali byť dávno doma? My sme začali o 3:00 po obede? Hej. O 3:00 po obede sme začali a o 3:00 v noci sme ešte len skončili, takže to bolo veľmi zaujímavé. 3:00 ráno. Hej, o 3:00 ráno vlastne, no takto, hej. Takže takto, Sci-fi podcast bude onedlho už možné ho vidieť a chystáme samozrejme potom ďalšie podcasty, ktoré chceme točiť trošku možno, iným spôsobom. Boh vie, že kedy bude tento podcast vonku, takže to už... Tento dúfam, že bude čo najskôr, ešte pred tým. Toto by malo byť dosť jednoduché dostať na internet. V podstate to je aj ďalšia téma a to je... jasné. Takže máme teraz v podstate také určité zmeny v technike. Ja napríklad tu akože teraz, čo držím vás, ako myslím kameru, tak táto kamera, to je nová vec. Ona vlastne... možno by sa dala ukázať, ale neviem... Zrkadlo daj!
Mám ho kde si tu na vôbec, ani neviem. Ja som ho si odniesol preč. Mám taký pocit. Skrátka, viete, ako vyzerá GoPro. Počkaj, zrobím tam magický strih. OK, čiže vlastne toto je náš nový prirastok do rodiny. Je to taká malá kamerka, ktorú asi podľa dizajnu by ste mohli povedať, že je to GoPro, ale není to GoPro. Prečo? Lebo sme našli inú alternatívu, ktorá je lacnejšia a ktorá nám v podstate spĺňa ten istý účel. Ale každopádne táto malá kamerka, vzhľadom na to, že je prenosná a kombinovateľná s naším mikrofónom, veľmi malým tiež, vymysleli sme si taký kompaktný spôsob natáčania, ktorý by mohol byť realizovaný hoci kde, hoci kedy a dosť rýchlo, takže asi tie naše podcasty budú mať trošku charakter skôr takej väčšej pravidelnosti teraz v tejto dobe. Nič nesľubujeme samozrejme, ale... Nič nesľubujeme, ale... Ale radi by sme. Ale radi by sme nás sľúbili, že teraz vlastne nás bude vidno častejšie, lebo táto kamera... My sa radi ukazujeme pred ľuďmi. Hej, hlavne on strašne moc. Dobre, čiže ja by som asi toľko, že na základe týchto vecí, ktoré tu možno je vidno v tomto malom zrkadle, tak nám umožňujú trošku rýchlejšiu prácu na základe ako toho, že sme si to trošku zjednodušili. No. Ten sci-fi podcast, ktorý spomínam, že má v podstate 3 epizódy a momentálne 4,5 hodiny materiálu, tak to je dosť, je to točené ako relácia normálna, no. A je to dosť ako zbytočne tak ťažko urobené, no. A teraz sme si našli spôsob, ako to robiť jednoduchšie. Takže budete môcť vidieť určite častejšie Tea Time. Ešte neviem, aký názov tomu sme dali, ale určite tam už bol uvedený kdesi na začiatku. To je takýto narušenie časopriestoru, že my to teraz ešte nevieme, ale pritom to už na začiatku vedeli sme. No, ale... Budeme cestovať v čase, aby sme povedali tým našim predkom, a nie vlastne nám, ale v minulom čase, aby sme im povedali, že ten názov má byť taký. No dobre, pokračuj. Takže toľko by sme asi chceli povedať. Pracuje sa momentálne na filme Monstrum, na jednej počítačovej hre. Liečíme sa, lebo sme, hlavne ja, boli chorí, priedušky. Takto. A potom samozrejme chystáme robiť viac tých podcastov, tea timeov a rôznych takýchto stretnutí. Takže to by bolo asi aj všetko vlastne. Máš niečo, čo by si chcel ešte povedať na záver? To je ťažké. Asi, že to bolo všetko múdre povedané. Všetko bolo povedané, čo malo byť povedané. OK, takže to by bolo všetko z nášho dnešného stretnutia. Tešíme sa na vás aj na budúce. A dúfam, že na budúce to bude úvod do sveta science fiction Tea Time epizóda číslo 1. Takže... Máte sa na čo tešiť, je to bohatá téma. Veľmi obšírna. Áno, 3 diely. Lúčime sa s vami teda, prajeme vám príjemný zbytok akéhokoľvek času, v ktorom sa momentálne nachádzate. A nech vás sila sprevádza. Aj to by bolo tak asi všetko, takže majte sa pekne, bolo nám cťou.